Ak máte veľmi veľa peňazí, môžete si aj na Slovensku kúpiť veľa zbytočného luxusu. Tak napríklad. Najluxusnejšie zemiaky na svete stoja až 500 eur za kilo a naše slovenské grule nesmú byť horšie. Predstavujeme odrodu Malvína v špeciálnom balení, vykopané junákom v kroji s GPS súradnicami, kde ktorý zemiak našiel. Anglo-nubijská koza ako BMW medzi autami. A táto je z nich najluxusnejšia, volá sa Luisa, je z Humlovho dvora a keď má náladu, nosí boa. Keď sme pri fešákoch, za pekný balík môžete spraviť frizúru aj svojmu zajacovi. 50 eur z neho spraví kráľa slovenských lúk a polí. Tento je dokonca ostrihaný najluxusnejšími nožnicami od slovenského výrobcu, akými sa tu kedy strihal zajac. Ak vám z ciet prišlo nevoľno, tak sa možno hodí mahagónová truhla od pohrebnej služby Memória. Márnosť života si vaši pozostali uvedomia oveľa viac, keď ju celú vyzdobíte slovenským opálom. Zabudnite tiež na svoj rebrík v špajzi. Ten najluxusnejší sa volá Era 1200Z. Dosiahne aj tú najvyššiu poličku a bezpečne vyvezie 1200 kg kompótov. Nie všetok luxus musí byť ale zbytočná somarina. Dôkazom nech je diamantový paušál od O2. Už to meno niečo naznačuje, ale skutočný luxus z neho robí až 15 GB dát, ktoré s týmto paušálom môžete čerpať. A navyše k tomu bonus na telefón vo výške 528 eur a výhodný balíček volaní a dát v európskom roamingu. A cena? Za diamantový paušál zaplatíte toľko, čo za 928 gramov najluxusnejších slovenských zemiakov, teda 65 eur mesačne. A je teda o mnoho praktickejší. Produkty a služby v tomto prehľade sú všetky reálne, rovnako ako aj ich ceny. Pri natáčaní nebolo ublížené žiadnemu zvieraťu, akurát zajac sa za seba trocha hanbil.